Hej, nastupujte ľudia! Už ideme! Hej, ty tam nestoj tam len tak, nastup si! Na mne ide vlak! Hej, stoj tam len tak! Ja nemôžem. Sven! Už sme v Stredomoria. Musíme si dávať pozor, chlapci. A na čo? Na Titanic! Nie si na to, ty Titanic. Ty si Titanic. Pred nami opočnekom! To je kokot. Boli ma srdce. Padli sme do ľadovca. Padli? Narazili sme do ľadovca. Už som ideme topiť. To je kus kokota. Teraz vyplávaj hore. Ja už letím. To je kus kokota. Poď ešte raz. A ja som zabudol, že som nej Superman. Poď aj to ešte raz ešte od znova. Poď, chlapci, to sa budem mušťať, keď to bude. Za hrubu. To je moc krátke, Peterko, poď ešte raz a dlhšie. Dobre. Že sa budeš aj vyhrínať. Poď, nastupujte ľudia na krič. No, ešte raz, áno. A nastupujte ľudia, chlapci. A buď na jednom mieste. Zapnite všetky udalosti a motory. Počkaj, Denička, Deniči. Ale nastupuj! Motor, vystupujte! Ja chcem povedať nastupovať! Do piči, nebo si je to, Titanic! Stoj na mieste. Na tej chlapci, ale... Poďte naložiť do uhlia, nech to neprikúri! Vystupujte motory, nastavte motory a hadice! Nastavte hadice a motory! Chlapci, ale na plnú pamäť, podľa mňa. Už poďme, chlapci! Nej si Titanic, ty Do piči. No tak, jak to robíme? To taký zvuk je, že je. Hej, děko, počítaš Vačkoru! Víno, prosím, víno mi dajte len! Zaspievaj narozeniny! Čakaj! Ešte Valčo nám zahraj. Spievaj narodeniny! Dobre. Aj tancuj. Narozeniny. Narozeniny. Nenoste mi prosím žiadne kvetiny. Narozeniny. Narozeniny. Že ľúbim víno, všechny beží mi. Narozeniny. Narozeniny. Že má každý všetko rád. Tak nejsom všetkých a som váš kamarát. Ešte voláku daj. Chlapci,